Nejaká Erika Gužijová je tu niekde? Áno, tu. Počkaj tam tu. Nie, nebrala som nič. Všetko niesli chlapci, ja som nemala nič. Vás oficiálne privítala na prvom ročníku MIS Stredná zdravotnícká škola Kozáčeka 4 z Volen. Hneď na úvod vítam hostí a tým je pedagogický zbor pri Strednej zdravotníckej škole vo Zvolene. Vítam vás, žiakov Strednej zdravotníckej školy a rodinných príslušníkov súťažiacich dievčat. Samozrejme, aj od vás, vážení diváci, sa bude vyžadovať jedna vec a to, aby ste držali nielen palce nielen svojej favoritke, ale všetkým dievčatám, aby ste ich podporovali, pretože naozaj nie je jednoduché stáť na tomto mieste, kde teraz stojím ja. A teraz mi dovolte privítať našu vzácnu porotu, ktorá bude mať v rukách číselné hodnotenie jednotlivých súťažiacich a to, keď sa spočíta, tak na konci sa dozvieme výsledok prvého ročníka MIS. Viete, nejdem zdržiavať, len vám chcem jedno povedať, že už starí Gréci vedeli a hovorili o kalokagatí, o harmonie tela a duše. Čiže nepozerajte sa na krásu len na vonkajšiu, a to si myslím, že ani porota sa nebude pozerať len na tú fyzickú krásu, ale na tú krásu, ako hovorí jedno čínske príslovie, krásna žena je krásna vtedy, keď má čistú dušu. A čistota duše je založená na tom, ako človek vystupuje, hovorí a koná. A ja teraz konať budem a konečne vám predstavím porotu. Predsedkyňou poroty a naše pozvanie prijala inžinierka Lenka Balkovičová, primátorka mesta Zvolen. Dobrý deň. Dovolte mi predstaviť členov poroty. Prvým je magister Jozef Valašek, riaditeľ Strednej zdravotníckej školy. Pán riaditeľ asi bude hodnotiť zvonka. Áno, tak riaditeľ určite má aj túto schopnosť. Druhou, nie, samozrejme pán riaditeľ ešte čaká na vzácnych hostí a o malú chvíľku zasadne takisto do rád poroty. Druhou členkou je veľmi sympatická dáma, magisterka Dana Kováčiková, odborná učiteľka Strednej odbornej školy hotelových služieb a obchodu. V odbore kozmetička a vizážistka a pozor, majsterka Slovenska v líčení za rok 2002. Okrem toho pracuje a líči aj hercov divadla Jozefa Gregora Tajovského tu vo Zvolene. Tretím, ktorý zasadol do poroty, je magister Juraj Chabada. Náčelník mestskej polície vo Zvolene. Dovolte mi privítať aj pani, ktorá sa volá Silvia Kosová a je to regionálna riaditeľka Oriflame a majiteľka firmy Studio Sisa. A poslednou je doktorka filozofie Anna Kamenická, učiteľka odborných predmetov Strednej zdravotníckej školy. A to poslednou, to nebolo doslova, ale máme tu aj zástupcov žiaka, postav sa, misák, áno. Veľmi obľúbený, ošerpovaný vašim potleskom, volá sa Matúš Pachinger a navštevuje štvrtý ročník. Dámy a páni, na úvod všetko, pokiaľ sa nám podarí, mohli by sme v sále zhasnúť, pretože teraz prichádza to najdôležitejšie. Diana Balášková z 2. B.
Narodila sa v roku 1999. Vo zvolenie, veľký smejko, absolútna pohoda. Oni majú takú oporu vo mne, oni že vždy usmejú. Tak im zatlieskajte, naozaj to nie je jednoduché. Super. Číslo 2 si vyžrebovala Karolína Stašáková. Tretia B. Karolína sa narodila v roku 1998 v zóne. Karolína Stašáková. Dohodli sme sa, že budeme tlieskať rovnako, nie? No. Tretiou súťažiacou je Silvia Matušková. Z druhej B. Silvia sa narodila v roku 1998 nedaleko v Kremnici. Poďme na číslo 4. Lucia Strapková. Lucia navštevuje tretí ročník. Narodila sa tiež v roku 1998 Dolná Bzová. Plynulo prechádzame na súťažiacu číslo 5 a to je Diana Urgelová. Diana Urgelová je študentkou žiačkou 2. A. Narodila sa v roku 1998 v Prievidzi. A šup do druhej polky. Číslo 6 má Petra Ivaničová z 3. B. Peťka sa narodila tiež v roku 1998 Kozárovce. Zatlieskajme Peťke. Všeobecne šťastné číslo, uvidíme, či aj dnes, má Sandra Mrázová. Číslo 7. Sandra Mrázová, študentkou 2. A, narodila sa v roku 1999. Prievidzi. A prichádza nám číslo 8, Mária Karásková. Mária Karásková je žiačkou 4. ročníka, narodila sa v roku 1997 a pochádza z Ihraču Ihrač. Prichádza nám súťažiaca s číslom 9, Martina Cibulová. Martina Cibulová je žiačkou 4. A, narodila sa v roku 1997 tu vo zvolenie. A ja sa už pozerám na predposlednú súťažiacu, ktorá prichádza s úsmevom. Súťažiaca číslo 10, Veronika Begánová. Z 3. B. Narodila sa v roku 1998 Širakov. Poslednou súťažiacou číslom 11 je slečna, ktorá sa volá Erika Gúžiová. Zo 4. A, narodila sa v roku 1997 vo zvolenie. Dámy a páni, vážení hostia, milá porota, milí spolužiaci, rodičia, dovolte mi predstaviť 11 finalistiek prvého ročníka Miss Strednej zdravotníckej školy. V ktorých súťažných disciplínach budú súťažiť? Bude to prvá disciplína, vedomostný kvíz, voľná disciplína a nakoniec promenáda v spoločenských šatách. Dámy a páni, 11 finalistiek, len jedna. Bude to naj. Lášková. Tak schválne, či by ste aj vy vedeli odpovedať na tieto tri otázky? Dianka, pripravená? Dobre. Poznáte najvyšších predstaviteľov nášho štátu Slovenskej republiky? Prezidentom je? Andrej Kiska. Predsedom vlády Slovenskej republiky je? Robert Fico. A predseda parlamentu? Peter Pellegrini. Výborne, všetky tri správne odpovede. Áno, títo traja hlavne predstavitelia sú na čele nášho štátu. Otázka číslo 2. Viete, kto je autorom textu našej štátnej hymny?
Janko Matúška, 1844. Výborne. Výborne. Musím sa postaviť takto, možno mi vidí do textu. Povedzte nám, kedy bol oslobodený zvolen od fašistických nepriateľov. Chcem presný dátum aj rok. Zvolen bol oslobodený 14. marca 1849. 5. 5. Rýchlo, rýchlo, áno, bolo to 1945. Tá tréma robí, ona tie číselka tak prehadzuje, ale to nič. To nevadí, tréma vždy hore, dole, ale je to 1945 a fantastická, famózna odpoveď. Súťažiace číslo 1, Dianka Valášková. Tak čo, vedeli ste? Pripravená? Karolina Stašáková, na teba mám môžeme si týkať. Tak poďme hlavne do prečie, tak dopredu. Kedy bola založená prvá zdravotnícka škola vo Zvolene a kto bol prvým riaditeľom? V roku 1926, Rudolf Sedláček. Áno. Koľko poslancov má súčasný Európsky parlament? 767. Určite? Áno. Áno. Sem tam niekto chýba, ale toľko by ich mali byť. Áno. Akú farbu má nerast, ktorý sa volá ametyst? Priezračne fialovo. Skladám klobúk dole. Dámy a páni, všetky správne odpovede. Karolina Stašáková. A už prichádza súťažiaca číslo 3, Silvia Matušková. Si sa musíš sa držať, máš tu fanklub, áno? Viete, aký je rozdiel medzi denným a nočným krémom? Ja neviem, pouč ma. Áno, denný má ochranný faktor a nočný je výživný. Ktorý je lepší? Obidva sú dobré. Dobre, čiže dobre je mať oba doma však. Otázka ďalšia. Ako sa nazýva porucha zrážanlivosti krvi, ktorá je dedičná, nositeľkou je matka a predstavte si, prevažne postihuje mužov? Hemofília. Je to tak? Áno. A ideme do Francúzska, pretože vo Francúzsku žil Napoleon Bonaparte. Výborne, a otázka súvisí práve s týmto. Kedy utrpel Napoleon Bonaparte porážku pri meste Waterloo? 18. jún 1815. Okrem Napoleona to vieš aj ty. Bravo, všetky správne odpovede. Široku z jednotlivých týchto otázok a nevedia dopredu, ktorá otázka padne a nevie to ani súťažiaca číslo 4, Lucia Strapková. Kto je autorom obrazu Mona Lisa? Leonardo da Vinci. Áno, a kto je Leonardo da Caprio? Dobre. Si v strehu. Vymenujte aspoň troch módnych návrhárov na Slovensku. Toto by som napríklad ja nevedela. Boris Hanečka, Fero Mikloško a Lydia Eckhart. No keďže to neviem, tak to môže byť. A kto je úradujúca Miss Slovenskej republiky za rok 2015? Luisa Straková z Banskej Bystrici. Bystrice. Áno, čiže 4 odpovede, ale 3 z toho správne. Ďakujem. Príde vedľa mňa, ide ku mne. Dia, počkaj. Tam ste? To je fanklub Dii? Dobre, tak teraz pozor, či je Dia lepšie ako vy. Najprv mi skúsite odpovedať vy. Viete, ako sa volá najväčší žijúci živočík na Zemi? Na Zemi, ako na našej planéte. Áno, áno, výborne. Kto to povedal? Dobre, super, potlesk pre teba. A tým pádom si pomohla, pomohla si Dianke, áno? To bereme, že je to ináč vrázka vec ozrutný, také hebedo veľké, lodné, ako ponorka. Ako sa volá veda, ktorá sa zaoberá skúmaním rastlín? Botanika. Dobre. A čo je to bota? Bota? Neviem. Topanka. V českom jazyku, nie? Dobre. A čo je to boss? Big boss. A vieš povedať, že kto je to boto? Boto, kde mám pani slovenčnárku? Viem, spisovateľ. Výborne, ty vieš všetko na B. Dobre. A kto bol tvorcom teórie, že Zem obieha okolo Slnka? To je ľahké. Mikuláš Koperník. No. Vieš ešte niečo viac?
V ktorom roku však? 1543. Áno, výborne! Diana Urgelová! Rada sa učíš? Dajme tomu. To je čo, dajme tomu? Akože ako čo? Tak môže byť. Tak teda dobre. Vedeli by ste, ktorý film natočený vo svetovej kinematografii bol najdrahší? Kde sídli Európsky parlament? V Štrasburgu. Dobre. Tia, toto je ťažké. Povedz meno prvého človeka vo vesmíre. Iba jedno, on má tri, povedz jedno. Gagarin. Dobre. Ako? No teraz dostali. Ťa poznajú. Tak pekne vyslo svoje meno, aby sa mi to dostalo do uška. Môžeš mi to aj tak bližšie. Maria Karasková. Karasková. Dobre, budem si pamätať. A teraz ťa dostanem ja. Planéta Zem je v slnečnej sústave vo vzdialenosti od Slnka v poradí ktorou planétou? Treťou. Dobre. A vieš, ako idú za sebou? Merkúr, Venúša, Zem, Mars, Jupiter, Saturn, Uran, Neptún a Pluto už sa tak veľmi nepočíta. Mám rada zmeny. Martina Cibulová, súťažiaca s číslom 9. Maťka, vieš, kedy sa ja prestávam nudiť? Začínam nudiť? Keď je niečo stále rovnaké, urob nejakú chybu v tej odpovedi. Dobre? Poď sem bližšie. Dám ti tri otázky, áno? Ako sa máš? Veľmi dobre, len sa troška bojím. Čoho? Všetkého. Zimy? No ale zima tu je dosť. Byť, tak, daj aj druhú, sme Slováci, taký folklor, výborne. Ideme do dejepisu, dejín. Aký umelecký slok prevládal v 18. storočí? Baroko. Áno. Trestnoprávna zodpovednosť u mladistvých je od ktorého roku života? Fakt? 14. Pane Bože, dobre ešte, že som jeden svoj počin vykonala v 13. Viete, v ktorom roku sa stala mňa v tejto súťažnej disciplíne a to je Erika Gužijová. Hop, dopredu, hop, ešte. Až toto pekne, také vysoké si sa veď vyššia, čo? Čo? Dobrý, poď si tu stať. Všetci ti držia palce, veľmi je to príjemné. Zatiaľ musím publikom pochváliť, že si nerobí srandu, že nepozerá do mobilov, že sú veľmi pozorní. Áno? Je to zaujímavý pocit. Dobre. Ja ti budem tak zvestovať, keď niekto pozorne dal, ale si to s ním býval. Poďme na tie tri otázky. Ako sa volá trio slovenských operných spevákov, ktorí spájajú operný spev a populárnu hudbu? La Gioia. Výborne. Čo znamená skrátka IC v mobile pred telefónnym číslom? Je to skratka, v angličtine in case of emergency. To sú označení blízki ľudia osoby, ktorí vedia o zdravotnom stave už pred zranením. Väčšinou tak označujeme rodičov. Aha, ja to nemám. Pred rodičmi. Dám si to. Viete, kto vyhral v prvom ročníku Slovensko hľada Superstar? Bola to Katka Koščová a v roku 2005. Áno, a my máme rok 2015 a toto je Erika Gužijová. Ja, keď som Máriu Karaskovú prvýkrát počula spievať. Dámy a páni, jedinečnosť v podobe Márie Karaskovej a jej zlatého hlasu. Určite mi dáte za pravdu. Nech sa páči. Hľadám to mesto,
tam za ten slušne umieram, hľadám. Daj mi ruku odejť so mnou z tohto sveta, ďaleko od rodina, miesto, kde sa iba vieta. Obzri sa okolo, ten svet, kde sa umiera, tam človek žije a zomrie ako zviera, hľadám. Tam, kde sa ten sluš neumiera, hľadám. Oh, chyťme sa za ruky a poďme svietiť niekam tam, kde sa ten sluš neumiera. Spolu sa vzdietiť, roztopiť ľadom a vzájomne sa podopierať. Odhodiť obleky, mať kontakt so životom. Už nejde o to, čo bolo, ale čo bude potom. Obzri sa okolo, ten srdce sa umiera, je hore nohami a pripomína. Odpadla mi šablička.